Vstávaj, ideš so mnou do reštiky. Myslel som, že túto debatu máme už za sebou. Beatka, ja tam už nepracujem, dobre? Juro, ja nemám náladu na toto detinské trucovanie. Mne úplne jedno, kvôli čomu ste sa s otcom pohádali. Ale ako všetci veľmi dobre vieme, ja som tehotná a ja to v reštike nebudem ťahať za dvoch. Tak dobre, ale otec by sa mi mal ospravedlniť. Vieš čo, to je medzi vami, vy si to riešte, ako chcete. Kľudne sa nerozprávajte aj celý život, je mi to jedno. Ale reštiku dvaja neutiahneme. A bolo by o teba fér, keby si tieto svoje osobné veci neťahal do práce. Aj tak ti je to na nič. Asi máš pravdu. No určite mám pravdu. Vieš čo, keď si chcete robiť nápreky s otcom, kľudne si ich robte. Ale nájdete spôsob, ako do toho nebudete zaťahovať mňa a moje nenarodené dieťa. To nie je fér, Juro. Ja viem, nie je to tvoja vina, ty si tehotná. A ja som blbec. Presne tak. Takže si zober bundu a makaj. Dobre, prepáč. Vieš čo, že si to ty, tak ti odpustím, ale iba ak mi kúpiš ten punčový rez, čo je v cukrárni oproti. Dobre, zastavíme sa cestou. V žiadnom prípade o chvíľu je obed, prídu ľudia, musíme makať. Poďme, každá minúta dobrá, poďme, poďme. Dobre, dobre. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.